Takže, čaute, moje meno je Miňo a vítam vás u nového videa. Dneska tu mám tento Elite Trainer Box zo setu Paldean Fates. Uvidíme, aké kartičky v ňom budú. Ako budete vidieť, tak ja už som jedno ETBčko z Paldean Fates otváral. Nepadli mi tam nejaké dobré karty, tak dúfam, že túto sú skryté nejaké pekné kartičky. Určite kartičky, ktoré by som chcel, tak Charizarda a určite toho pekného Mewva, ktorý sa mi pekne páči. Tak ja si zoberiem môj nožíček a pustíme sa rovno do toho. Tak. Pekne otvoríme. Tak. Tu je pekný Player's Guide. Tu máme všetky kartičky. Tak tuto tohto krásneho Mewva by som chcel a určite ešte tohto Charizarda. Tak dúfam, že tu nejaké pekné kartičky budú. Tak, pustíme sa do toho. Tak ja si ešte zoberiem obaly, aby som mal pekne nachystané obaly, keby padli nejaké pekné kartičky. Tak, tu si dáme nejaké slivy. Takto trochu bokom. No. Takže máme tu pekné slivy. Potom tu mám peknú kartičku Mimikyua, ktorý je ohnutý, takže akože tá Pokémon Company by mohla skôr zapracovať na kvalite tých kariet, lebo akože toto už som videl u viacerých, že takto keď hociaké ETBčko otvárali, tak takéto ohnuté kartičky tam mali. Tu si dáme Mimikyua, tak ďalej tu máme energie. Tak tieto rozdeľovače. Nejaké žetóny a kocky. Tak ale hlavné sú tieto tu pekné balíčky. Takže týchto 9 balíčkov pekných. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak pustíme sa rovno do toho. Dúfam, že mi teda padnú nejaké pekné kartičky. Tak, ideme na prvý balíček. Tak, jedna karta dopredu. No a poď. Energia, Lapras, Totschool, Lechonk, Charcadet, Primeape, Whimsicott, Scrafty, Electric Generator, Kilowattrel a prvá kartička Revavroom Holo.
Tak, ideme na druhý balíček. Dúfam, že tu už bude nejaký pekný hitík. Tak, poď. Energia. Klincov. Varum. Charmander. Tohto by som chcel vyťahnuť ale v Baby Shiny, lebo ten sa mi tiež veľmi páči a určite by sa mi hodil do mojej zbierky. A máme tu prvý hitík a to je Skyplum Baby Shiny. Takže parádička. Tak rovno si ho tu dáme do slívy. Tak a ideme na ďalší balíček s pekným artom Pikachu. Tak, jedna karta Card Trick. No a poď. Energia. Klincov. Pineko. Pikachu, Phanpy, Trainer, to ani radšej nejdem vyslovať, Lanturn, Natu Reverse Holo, Nemonas Backpack Reverse Holo a posledná Xatu Holo. Tak ideme na tretí balíček. Dúfam, že už mi padne nejaká poriadna pecka. Tak, vodná energia, Flittle, Pikachu, Phanpy, Graveyard, Lono, Kilowattrel, Kirlia. Tak, máme tu ďalší hitík, Paldean, Kloicar EX a ešte Shiny, takže za mňa super. Tak, ide do slívy. Tak a ideme na 5. balíček. Poď. Inak vám chcem poďakovať za neskutočnú podporu pri Pokémon videách, ktorú mi dávate. Vidím, že vás to dosť baví, mňa to tiež baví, aj otvárať, aj natáčať a možno niekedy v budúcnosti by som vám natočil aj kompletnú celú moju zbierku. Ak by ste ju chceli vidieť, tak mi môžete dať vedieť do komentárov. A ďalší hitík, poď. Pekne Charizard EX. Krásny Charizard. Tak, ideš do slivy. Tak, pekne. Tretí hitík z 5 balíčkov môže byť. Tak, ideme na ďalší balíček. Energia, Tandemaus, Wooper, Execute, Mankey, Donphan, Trainer, Grapploct,
A máme tu ďalší hitík Wigglytuff Baby Shiny. Takže za mňa krása. Tak ten ide tiež do slívy. Tak Pikachuov balíček si necháme ešte na koniec a ideme na ďalší balíček. Energia, Kotony, Pineko, Numel, Maractus, Trainer, Kirlia, Trainer, Numel, Reverse Holo, Natu, Reverse Holo a posledná Iron Threads EX, takže ďalší hitík za mňa. Akože sa to pekne rozpadalo. Tak, poď. Tak a máme tu predposledný balíček. Tak, jedna karta dopredu. No a poď. Energia, Kotony, Pineko, Numel, Maractus, Trainer, Camerupt, Scraggy Reverse Holo, Clobopus Reverse Holo a posledná kartička Professor Research Holo. Tak a máme tu posledný balíček s Pikachuom, tak uvidíme, či bude v tomto poslednom balíčku nejaký hitík. Tak poď. No. Energia, Nemona, Charmander, Trainer, Tandemaus, Kilowattrel, Clive. Ejha, trocha som buchol do kamery. No, dúfam, že to bude v poriadku. No. Charmeleon, Execute Reverse Holo, Lanturn Reverse Holo, posledná kartička Executor na holo. Tak za mňa ako super otváračka, podarilo sa nám veľa krásnych hitov, Iron Thread EX, Wigglytuff Baby Shiny, Charizard EX, Paldean Clodsire EX a Skyplum Baby Shiny. Takže za mňa super otváračka. Ak sa vám videjko páčilo, tak budem rád, ak dáte like, odber, môžete mi napísať aj nejaký komentár, budem rád za každý komentár a na každý odpovedám kvôli YouTube algoritmu, takže ak ma chcete podporiť, tak stačí aj napísať nejaký pekný komentárik. A to by bolo pre toto video všetko. Ja sa s vami lúčim a teším sa u ďalšieho videa. Čau, čau.